Myslím si, že táto situácia je dlhodobo neúnosná, roky neriešená k nejakej spokojnosti, tak sme sa pokúsili aj túto nepríjemnú vec začať riešiť. Myslím si, že všetci vieme, o čo tu na ide. Boli tu na zásahu ľudia z RZPčky, záchranári, boli tu na pri slečne, ktorá bola v 8. mesiaci tehotenstva, v bezvedomí, napíchaná heroínom, kyselinou, citrónou a tak ďalej, a tak ďalej. Ako tie veci, čo sa tu diali, myslím si, že netreba komentovať. Pristúpili sme k tomu, že to začneme riešiť. Kolega Veselický zistil majetku, podstatu, kto to má v prenajme a tak ďalej. No a dnešným dňom táto chatka a táto prvá časť tejto neutešené záležitosti je riešená a vyriešená. Ako nechcem sa vrácať k tomu, čo bolo a bývalého primátora, bývalé vedenie. Jednoducho chceme túto vec začať dávať dohromady s kolegami poslancami, s kolegom viceprimátorom v súvislosti a teda spolu nejak pôsobením mestskej polície, štátnej polície. Načetli sme si spôsoby a jednoducho ideme za tým. To je všetko. Vlastníctvo, alebo lepšie povedané užívateľské právo u tejto konkrétnej záhradky bolo 3 roky nijaké. Zistil som majetkovú podstatu, hovoril som s dedičkou, ktorá je vlastníčkou pôdy, lenže pred niekoľkými rokmi Slovenský pozemkový fond vydával túto časť pozdĺž tejto komunikácie pre Slovenský záhradkársky zväz. A stalo sa to, že pred 3 rokmi práve užívateľka tejto záhradky po návrate z dovolenky zistila, že má vykradnutú záhradku, mala tam stratené nejaké veci a rozhodla sa, že nebude ďalej riskovať, pretože ono je to troška ďalej z mesta a údajne oznámila Slovenskému záhradkárskému zväzu miestnej organizácii, že sa vzdáva členstva a nebude ďalej pokračovať. Samozrejme, tieto dámy, ktoré tu na Bratislavskej pravidelne korzujú, zistili, že je táto chatka neužívaná, neobývaná, tak využili, čo sa dalo, vošli dovnútra a používali tento priestor na osobné účely, úplne bez právneho nároku. Nám sa, vzhľadom na to, že tá udalosť, ktorú spomínal pán primátor, sa stala v 20. týždni, tak v 21. týždni, už v piatok, minulý týždeň, som mal vyjadrenia všetkých troch dotknutých subjektov. To znamená vlastničky pôdy podľa dedičského listu, užívateľky, ktorá 3 roky vedome a zámerne odmietla užívať záhradku a rovnako aj Slovenskej miestnej organizácie Zväzu záhradkárov, ktorí sa veľmi jasne vyjadrili, že za týchto okolností o túto záhradku nemajú záujem. Možno ukazuje sa, že keď občania, ktorí tu na už troška tak rezignovali na užívanie týchto záhradok, keď zbadajú, že veci sa dajú riešiť tým, že týchto ľudí doslova vyženieme z miest, ktoré nemajú čo okupovať, možno aj ich vzťah k týmto záhradkám sa zmení a znova tu tie záhradky budú žiť tým normálnym, pokojným životom, ako tomu bolo doposiaľ. Bude sa pokračovať ďalej a bolo by dobre, keby sa dámy aj so svojimi službami presunuli do nejakého iného mesta alebo niekde inde. Čím skôr, tým lepšie. Jednoducho týchto nechceme a chceme túto vec vyriešiť k spokojnosti našich občanov. Samozrejme, že sa tu bude pohybovať aj mestská, aj štátna polícia a chceme, aby tento priestor bol čistý, aby slúžil záhradkárom a aby to slúžilo na to, na čo slúžiť má. Bolo by vhodné tento priestor monitorovať kamerami, takže do budúcna určite sa budeme hýbať aj týmto smerom. Pri čistení tohto areálu ponúkol tiež pomocnú ruku pán poslanec Sidor, že pomôže s technikou. Myslím si, že teraz naši pracovníci postupovali veľmi iniciatívne a pán Sidor bude pokračovať potom pri ďalšom čistení, lebo týchto čistenia je tu podstatne viacej. Viac, ako sme predpokladali. Myslím si, že je to nutnosť, aby naše mesto malo trošku morálny kredit, tak takéto veci sa s tým určite nezlučujú. A ináč si myslím, že to je úplne bežný postoj každého občana, ktorý vidí, čo sa tu deje a určite to nie je moc príjemné z hľadiska všetkého, čo sa nezlučuje s takouto morálkou a etikou. Toto tu už není znesiteľné, však smrad, bordel, samá šlapka, sami kmíny, tento rok nás vykradli, minulý rok nás vykradli, všetko pokazili, to je strašné tu.
pár je tu takých ľudí, čo na zahrádkarskej, ozaj, ktoré sú obrobené tie zahrádky a ktoré sú neobrobené, tak to sú tam všetko takí bezdomovci a tak tam bývajú. Čo, nie sú to ich zahrádky, ale si to skrátka začali tam bývať a hotovo. To sme čakali teda, že ozaj za starého primátora to neišlo, povedal sa, ale a teraz chvála Bohu to teda ide. Tam chodá vedľa, aj na záchod, aj si tam chodá píchať, tam sú tam je plno ihiel, plno všetkého bordelu a ešte sa tam aj sexuálne uspokojujú. Metie 2 metre ode mňa, to je vrchol.